Ahoj, ja som Jeffo a ako režisér Československo má talent, som veľmi rád, že som mohol robiť s profesionálmi ako je Bruce. Ale hneď som ja vedel, že ten chlapec to tu v tejto dedine u nás na Slovensku nemyslí lokálne. Že on to myslí globálne, že pôjde do susednej dediny, do Rakúska, aj do Nemecka, aj do Británie a tam veľký guru Kavel mu povie: Bruce, Bruce, dobre ty tými nohami prepletáš dozadu? Bruce nechy to vydrží, všetko dobré a drsa.